dneska vás vítam u nového videa, ktorý ste tu klaviristi a neviete hrať, neviete hrať na klavíri a hráte tak. Že by ste chceli chodiť na hudobnú, ale rodičia vám to nedovolia a chodíte na nejaký iný nástroj, no tak som si pre vás prichystala noty. Ačko, no proste všetky sú Ačka. A na klavíri je Ačko, kde sú tieto dve noty, tieto. Áno, a toto je ono. Áno? No, tak ideme. Prvá je iba rozťuknete, potom druhá je, že trikrát spočítate, že 1, 2, 3 a druhá sú 4. Takže napočítate takisto ako tú druhú notu, ale ešte tam jednu pridáte. Takže takto, že 1, 2, 3, 4 a potom tie ťažké, kde je taká čiarka, táto, kde sú tieto noty spojené, no tak tie zahráte veľmi rýchlo. Takto. Áno? Alebo ak chcete, tak si to môžete obkresliť. A dostala som nápad, že si to vymaľujeme. Áno, vymaľujeme si to. No, takže ideme ešte raz. Takže prvá. 1, 2, 3. To bola druhá. Teraz tretia. 1, 2, 3, 4. A teraz ide posledná a to sú 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Áno, ak to ste tu huslisti, no tak určite máte pani učiteľku alebo pána učiteľa a on vám hrá na klavíri a takto sa pozerá do nôd, že čo tam máte hrať. Áno. A no, ak sa chcete naučiť medveďku, potom túžite, že ako to mám zahrať tú medveďku, ako sa to mám naučiť. No, pôjdete do môjho videa, volám sa, že Emušiček, veľké E a všetko malým potom, veľké E a všetko malým. Emušiček. Áno? No a medveďka sa hrá takto, pozerajte. Tu si to položím, alebo takto si to dá a pozerajte sa. Takže na konci musíte zahrať toto. Nie sú tieto 3 noty. No tak táto. Je táto. Musíte zahrať túto. Nie tu. Nie túto. Nie túto. Nie túto.